My jsme teraz rychle ušli a pozreli si rychle někde nemocnicu a vrátili se za půl hodinu. Už jsme spolu hrali? Ano. No, vidíš. No. Janka, je to na tebe. Ale prestaňte takú zodpovednosť, že je to na mne celé. Aj, no toto. No. 9 rokov to tu zažívam. Si to užij teraz. Aj sa niekedy stretávame na chodbe, lebo nemocnica sa iba v opačnom štúdiu vyrába. Áno. Veď ja som minule vošla do šatne a hovorím, veď ja mám až zajtra termín a to ti boli tí z tej nemocnice, doktori. Mňa minule dokonca vyšetrili. A Miško, to neprezrádzaj. Ja som bol na kolonoskopii tam vedľa štúdiu. Kým nie na urológii.